Priatelia, viete, že si servitku pred ústa nedávam a aby som vám pravdu povedal, tak ten chlapec z Popradu mi absolútne, ale že absolútne vôbec nevadí. Ak by som bol v jeho veku, s poznatkami, ktoré mám dnes a chcel by som zaujať, tak by som napísal to isté, ale s inými menami. Samozrejme, že som to už u sebe napísal a zrazu, keď som zmenil mená, tak lusknutím prsta tých istých progresívcov, ktorí to považovali za slobodný názor, sa už o slobodný názor nejednal, ale jednalo sa o vulgarizmy. Takže takto, milí študenti, my, čo sme sa skôr narodili ako vy, sme kriedu používali len na to, aby sme ho zjedli a mohli zostať doma, alebo s ňou písali na chodníky odkazy pre dievčatá, do ktorých sme boli zalúbení. Lenže doba je dnes iná a vašich učiteľov nahradili politické mimovládky, ktoré nielen kážu morálku len preto, lebo sa im robiť nechce a majú z toho peniaze, ktoré sa každoročne vyčlenia zo štátneho rozpočtu, ale z učiteľov, ktorí s týmito mimovládkami alebo opozičnými politikmi nesúhlasia, sú okamžite ponížení, zničení, vystavení šikane. A pomocou médií, ktoré potrebujú vidieť, ako sa učiteľ zrúti, lebo ich úloha je senzácia, ich doženú aj k samovraždám. Pretože čím viac utrpenia, tým väčšia čitateľnosť a zodpovednosť novinára žiadna. Samozrejme, že pre žiakov, ktorým sa učiť nechce, to je smiešne a sú radi, lebo je to pre nich ako taká pomsta za tú zlú známku, ktorá pre nich znamená, ako keby im učiteľ povedal, že sú hlúpi ako somári a v živote sa neužíva ničím iným ako parazitovaním na iných. Takže, milí progresívni študenti, ja chápem, že ak vám niekto nastaví zrkadlo, tak ho nezvládnete, lebo v takom veku pravda len vaša a nikoho iného. Ale aby vás takto zneužili mimovládky a politici, to ich riešenie nie je nič iné, len nenávisť a šikana, tak budem zvedavý, ako si budete v budúcnosti ochodníky, na ktoré ste písali to sprostosti, búchať hlavu, ako ste boli hlúpi a hlavne sprostí, presne tak, ako vám to povedal ten učiteľ v triede. A mimochodom, ja nemám nič proti tomu, ak si 17. november 1989 pripomínajú tí, ktorí ho zažili naozaj, ale aby si ho pripomínali tí, ktorí ho nezažili a kde sa tvária, ako keby im niekto niečo zakazoval, alebo ich v niečom obmedzoval, mi príde, ako keby na tých študentov z 89. títo novodobí študenti napluli. Pretože jedine, čo dnešnej mládeži môže chýbať, je akurát tak nový mobil, alebo dáta na mobiloch, aby mohli sledovať nejakého influencera, po ktorom by sa potrebovali opičiť. Nehovoriac o úcte a pokore, alebo o logickom zvážení, či je pre nich lepšie, ak ich rodičia platia dane na podporu vojenského priemyslu, čo vyhovuje ako Ukrajine, tak aj Rusku, kde ukrajinská vláda okráda európskych občanov a Rusko tým v Európskej únii oslabuje kúpnu silu, čo vyhovuje nielen Číne, ale aj Indii, ale aj Spojeným štátom americkým. Lenže hľadať logiku u žiaka, ktorý sa učí minulosť a o dianí dnešného sveta sa možno z letma dozvie z médií, ktoré šíria propagandu tých, ktorí na tom zarábajú, je ako hrách o stenu házať, takže je to úplne zbytočné. Takže zajtra všetci naklúsať na protesty a vyštrngať si vojnu. Zadložiť sa na 100 rokov v prospech zbrojárskeho priemyslu. Vyštrngať si lacnú pracovnú silu z Afriky alebo Ázie, kde si už prácu nenájdete. Vyštrngať si emisné povolenky, lebo príliš veľa kúrite. Vyštrngať si manželstvo toho istého pohlavia, lebo už len to vám chýba ku šťastiu. Alebo si vyštrngať doživotné požičky na bývanie, lebo k tým, ktorým sa nechce robiť, musíte byť samozrejme solidárni. Hovorím to preto, lebo aspoň tí pred vami si vyštrngali okrem bytov, ktoré si od štátu odkúpili za pár drobných, si vyštrngali aj zrušenie povinnej vojenskej služby, ktorá vás určite a naozaj určite neminie. Takže šup všetci na zajtrajšie protesty, aby ste tie kriedy vymenili v budúcnosti za zbrane. Prajem veľa šťastia a ostatným pekný zvyšok dnešného dňa. Majte sa krásne. Čaute.